Čaute ľudia, moje meno je Oťam, no a dneska tu máme otváračku týchto kariet. Sú to UEFA Euro 2024 karty a ideme si ich otvoriť. No, takže čo tu máme? Takže máme tu toto. Čo nie, treba, potom tu máme Kristofera. Pekne z Austrie. Potom Ousmane Dembélé z Francúzska. Pozor, potom tu máme kapitána Česka Tomáša Součka. Ďalej tu máme Dušana Tadiča. Ale pozor! Máme tunak Missema Depeja. Potom tu máme Zeno Debasta. Potom tu máme Lander Deloker, či jak sa volá. A potom je tu z Portugalska Joao Felix. Tak, toto je pre dnešné video všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like a odber. Čau.